Zázrak pod Dubňom sa nekonal. Šošoni po prehre v Chente 5-1 utržili v odvete taktiež 5-ku. Presadili sa však dvakrát a po góloch Kaprárika a Bariho sa tak v Žiline zrodil výsledok 2-5. Celkové skóre 3-10 však znamená stopku v pohárovej Európe. Z môjho pohľadu sme začali dobre. Mali sme tam aj nejaké tie šance na začiatku, kde sme mohli vyhrávať, ale potom naopak po našej chybe super nás vytrestal a už prakticky bolo rozhodnuté do polčasu, že už ani nepostupíme. Takže do druhého polčasu sme išli s tým, že proste skúsime aspoň zvíťaziť pred našimi fanúšikmi a potom zase naopak super takéto kvality nás potrestal, potrestal tie naše chyby. Ale zase na tej druhej strane padlo veľa gólov, síce sme prehrali, ale fanúšikov muselo baviť futbol. Domáci mali v dueli veľa šancí, no tie pozahadzovali. Súper ich trestal za každú chybičku a hrozivá je teda najmä bilancia inkasovaných gólov. Za dva zápasy bol Belko prekonaný 10 krát. Z toho pohľadu, že som dostal tých 5 gólov, tak to sa mi asi ani v živote nestalo, že za dva zápasy dostať 10 gólov, to ešte bude dlho bolieť. Ale na tej druhej strane aspoň som si dobre zachytal, že ten vnútorný pocit mám celkom fajn. Pre Žilinčanov bol tento dvojzápas veľkou školou. Strážca Žilinskej Svätine verí, že sa Žlto zeleným podarí skúsenosti zúročiť aj v lige. Pre nás mladých je to vysoká škola futbalu a môžeme byť radi za takúto skúsenosť, aj síce za takú facku, ale máme veľa materiálu aj čo sa týka ofenzívy, defenzívy a môžeme to využiť v slovenskej lige a môže nás to posunúť ďalej. Pozitívom je podpora divákov, tých prišlo na štadión v odvetnom zápase 6224. Vedeli sme o takejto návšteve, že príde a z môjho pohľadu toto bude asi najvyššia návšteva počas celej tejto sezóny, že asi tých 6000 ľudí už asi ani nepríde na ten štadión a chceli sme si to užiť a potešiť tých fanúšikov, že hráme dobrý futbal a že chceme ich potešiť tým víťazstvom.